starý môj. Kriško Boris, tu je ten súd. Ja idem ešte vody spariť. Prídu nám susedia pomôcť. Donesli sme aj nože na kapuštu, budú rezať dobre. Teraz nemáme nože, dobre si urobil. Tu mám pripravený na jeho oklepaný vecečiek. Stará, treba tu sa nesť do kapusty. Idem, idem. Tuto damery, tuto privážeme takú súči bielú plachtu, aby kapusta bola taká čistúčka, pekná. Ale treba mi už tuto rezať, lebo ona tuto už je. Kapusta, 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 odery sme. Ďakujem.
tá kapusta? Biela ako krieda. Na veru. Na veru, hej, tak. Veď je ako zelená, kručina zelená. No ale babi, no veď ja si s takýmito rečami kapustu neomasím. Na veru, hej. A viete, kedy je dobrá kapusta? A keď svine cestu prekročia. Joj, bez sviny sú veľmi zlé hostiny. No veru, veru, veru. Dvore gnoj, máš trávnikno, to mi gnoj vyjedze, konička vyvedie, ten boj je môj. To mi gnoj vyjedze, konička vyvedie, ten boj je môj. Beru mrcha garda, ktorý nená kapustu. Ani ho nepohnem. Ani ho nepohnem. Kapusta je ako lie na všetké choroby. Beru, beru. Od cerovej kapusty aj to má dosť zdravé. Ale iba. No? No a ja to počula, že Krajčín umrel. No. No. To preto, lebo sa mu pomešala na rybre. Hej, Veru, to bude dobrá kapusta, keď tu taká súca robadá. Hej, Veru. A ja sebe tulíkam, muža doma zamykám, do komory. Kapusty mu nasekám, ešte mu ocikám, nech to lomí. Počkaj, dá ti listy a potom ešte raz. A mne hlava nebolela. Dobre, dobre. Dobre, ja zahľadím. A ja sebe kulíkam, muža doma zamykám, do komory. Kapusty mu nasekám, ešte mu pocikám, nech to lomí. Máže u mne trošku. Krajaj. To je ťažká robota. Joj, ale tá kapusta je akási studená. Tamto, ulejte, lebo to mi tam musí. Oni sa mňu nevidú. No ja som si odviala. Čo budem? Aj prekladám. Počkaj, veď, ten neviem odviť, ja? Až tam prvú nemám. Nech ti stojí len nemoci, pán Boh na pomoci.
tak nedám, lebo oni by mi to všetko vypili. Schovám. Je za spokojný do komory, tá všetko odpia. Ej, ja ti dám tu komory. Kapustové listy sú dobré, aj keď rada otvieram. Á, veru, dobré, hej. A kapustové listy sú dobré aj od horúčky. Aj keď sa oparí niekto. Áno. A dobré sú aj na kolená. A viete, ako sa to robí? No, jako. Vezmeš si list kapusty, môže mi podať. Ale poradne ho natreš, brať, čo máš tu, ale poradne. Priložíš na koleno a zavážeš handru. No, musíme vyskúšať. Babi, nože ty hlubiky mi odhodzte do košíka, bude mať... Už sme. Narychtované, budeš mať pre košičky. Dobre ti, Janičko, dobre ti tam bude, veď oni tam majú aj kapustu v sode. Najed sa, Janičko, najed sa kapusty, aby si z kapusty veru bol kapustý. Tá naša nevesta nerada kapustu, od kapusty nemala prikust. Z kapusty hlavnosti, nohy cenké, rúfu veľké a vlády nešto. To je chyba. Ale je to, že je to jediný zakopaný do toho, ale je to pravda, že to je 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 pravda
teda, keď sme sa tak dlho nevideli, nože pospomínaj. Joj, my sme tak sa strašne dobre učili. No, 5 rokov sme chodili do prvej triedy, čo nás pani učiteľky nechceli pustiť, ale lebo sme boli dobré žiačky. Dobré žiačky, no, neviem, 5 rokov v prvej triede, no. Ešte, že boli radi, keď sme boli týždeň doma. Pravda, že boli spokojní, veľmi spokojní. Aj kapustu tam dali, čože majú po ne, aj svinie pokapali, švábado nedali. Ej kapusta, kapusta, na kapuste zája, prikrasná s tým mladencom. Hey, what's that?